Na akom princípe fungujú tzv. Bird-friendly sklá, teda sklá so zvýšenou ochranou proti nárazu vtákov? Áno, takéto sklá existujú. Vlastne je to tiež dodatočná funkcionalita, ktorá sa dá zabudovať do trojskla alebo izolačného trojskla alebo izolačného dvojskla. Princíp je relatívne jednoduchý a to tak, že na to sklo sa rozmiestni rastier či už bodiek alebo pásov, ktoré vlastne prechádzajú cez to sklo a tým pádom je tá sklená plocha alebo to zasklenie lepšie rozoznateľné pre letiace vtáky a majú šancu sa mu vyhnúť.